vzhľadom na to, že to rokovanie bolo takmer 3-hodinové, robil som si poznámky, tak ak dovolíte, budem aj tak čiastočne čítať. Dnes som opäť rokoval s riaditeľmi tých nemocníc, ktorých ten problém výpovedí je najakútnejší a najvypuklejší. Riaditeľia ma informovali o tom, ako zabezpečiť akútnu zdravotnú starostlivosť, potom, ako lekári nestiahnu výpovede a akým spôsobom by sa zdravotná starostlivosť zabezpečila v prípade, že stav po 1. decembri bude taký, že výpovede zachovajú. Treba povedať, že ak k tomu naozaj dôjde, situácia bude veľmi vážna a aj napriek tomu, že v nemocniciach ostane pracovať viac ako 70% lekárov, čo je zhruba 6 000 lekárov, skutočne táto situácia nebude ľahká. Mimoriadne vážna situácia ale bude v detských nemocniciach, preto chcem vyzvať odborárov a odborárskych bosov, aby nehazardovali so zdravím našich detí a rokovali bez rukojemníkov, tak ako sestry. So sestrami sme po nedlhých rokovaniach došli ku konsenzu a je na svete návrh zákona, ktorý naozaj tie ich požiadavky naplňa. A tento návrh zákona už je v legislatívnej podobe a v novembri ide do vlády. Ja musím povedať aj to, že sestry nás nevydierali a nezatlačili do kúta. Ja toto odmietam a musím povedať, že každá nemocnica má pripravené také opatrenia, ako zabezpečiť akútnu zdravotnú starostlivosť, ale vo všeobecnosti treba očakávať aj niektoré veci, ktoré môžu byť v tých prvých dňoch alebo v tých prvých chvíľach nepopulárne. Každý riaditeľ pracuje na alternatívnych scenároch, ako zabezpečiť fungovanie. Scenáre samozrejme sa ďalej menia, vzhľadom na to, že máme už takmer 200 lekárov, ktorí výpovede stiahli. Drvivá väčšina lekárov ústne deklarovala, že neodídu. Výpoveď podali naozaj zo solidarity ku kolegom alebo pod hrozbou nátlaku aj odborárov. Televízia Markíza informovala pred niekoľkými týždňami o lekárovi, ja sám som sa dozvedel o tom z médií, ktorý naozaj dosvedčil, že tento nátlak zo strany jeho nadriadených bol na ňo robený. Do 31.10., ako sme opakovane hovorili, budú riaditelia aj podľa vlastných slov akceptovať stiahnutie všetkých výpovedí. Ministerstvo samozrejme s tým súhlasí. O konkrétnom počte výpovedí vás budú informovať samotné nemocnice alebo jednotlivé nemocnice. Po 1.11. sa začnú na miesta, ktoré sa majú uvoľniť od 1.12. prijímať noví lekári. Máme aj žiadosti, či už v detskej fakultnej nemocnici viac ako 50 žiadostí, napríklad univerzitná nemocnica v Košiciach má konkrétne okolo 160 záujemcov o prácu, Prešov okolo 150 a tak ďalej a tak ďalej. Jednoducho musíme ako zamestnávateľia alebo ako riaditeľia nemocnic sa musia postarať o chod nemocnice tak, aby neutrpela zdravotná starostlivosť. Podanie výpovede je vážna vec a zamestnávateľ, v tomto prípade nemocnica, sa k tomu musí postaviť tak, ako keby ten lekár naozaj tú výpoveď dal štandardnú, nie ako v tomto prípade hromadnú. Po 31.10. naozaj nemôže žiadny riaditeľ garantovať všetkým lekárom to, že sa budú môcť vrátiť. Ich miesto môže byť buď obsadené, alebo zanikne. Pretože príde k spájaniu niektorých podobných oddelení, čo znamená, že sa môžu zrušiť niektoré pracovné miesta. Pacienti sa budú presúvať na iné podobné oddelenia v rámci nemocnice, ktoré budú fungovať. Napríklad máme oddelenia v nemocnici, kde sa bude zlučovať ortopedické a traumatologické oddelenie, ktoré vlastne je príbuzné a chirurgovia z ortopédie a z traumatológie sa zlúčia.
Ale musím povedať v tejto chvíli jednu veľmi závažnú vec, a to je to, že v prípade zlúčenia tohoto oddelenia budú musieť sa redukovať aj stavy sestier. A toto je už vážne, pretože na základe toho, že lekári dávajú výpovede, budú musieť byť prepustené aj sestry. V prípade samozrejme zlučovania oddelení. Pacienti sa v urgentných prípadoch môžu presunúť do nemocníc, kde bude zabezpečená zdravotná starostlivosť, ale dnes ma ubezpečili všetci riaditelia, ktorí sedeli na týchto miestach, že urgentná zdravotná starostlivosť bude zabezpečená a Všeobecná zdravotná poisťovňa, slovami riaditeľa, presunie v prípade plánovanej starostlivosti peniaze do tých nemocníc, ktoré budú zabezpečovať zdravotnú starostlivosť plno. To znamená, máte dve nemocnice vedľa seba, v jednej nemocnice lekári nedali výpoveď, povedzme na urologickom oddelení, v jednej urologickom oddelení dali, to znamená, bude sa riešiť plánovaná starostlivosť v tej druhej nemocnici urologická a presúvajú sa tie peniaze tam zo Všeobecnej zdravotnej poisťovne. Treba povedať aj ďalšiu vec. Tým, že plánovaná starostlivosť bude vykonávaná v menšej miere, tak nemocnica bude mať vlastne menej peňazí zo zdravotných poisťovní, pretože bude mať menej výkonov. Na jednej strane lekári chcú vyššie platy a na druhej strane robia to, že nedovolia nemocnici, aby im z čoho mala zaplatiť tie vyššie platy. Lebo nemocnica nemôže robiť tie operácie alebo nemôže robiť tie výkony. Plánované, hovorím, neakútne. Takže je tu určitá situácia, ktorú jednoducho si lekári nevždy uvedomujú a ja sa budem snažiť skutočne vysvetľovať to, aby som aj tieto ekonomické súvislosti popísal, aby som ich pomenoval a aby lekári zvážili svoje stanovisko a v prípade, že sa tak rozhodnú, aby stiahli svoje výpovede do konca októbra. Včera prvýkrát expertná skupina, ktorá bola zložená z zástupcov ministerstva a zo zástupcov lekárskych odborov, rokovala o platoch, rokovala o návrhu zákona, ktorý odborári dali. V návrhu neboli zapracované konkrétne sumy, ale mechanizmus, akým spôsobom by sa mali platy zvyšovať. Po predpočítaní tohoto mechanizmu na konkrétne sumy z toho vychádza, že odborári navrhujú platy lekárov od 2 do 4 tisíc eur. Myslím si, že táto suma by bola veľmi krásna. Kto z nás by nechcel mať taký plat? Na druhej strane buďme realisti a naozaj sa reálne opýtajme, či toto je možnosť, ktorú dnes Slovensko má. Ja som ochotný počúvať konkrétnym návrhom, som ochotný akceptovať reálny návrh, ale tu si naozaj pomýlili odborári Slovenskej nemocnice s gréckymi ostrovmi. V prípade, že by sme na toto akceptovali, tie nemocnice z toho nebudú mať z čoho vyplácať. Vláda v súčasnej dobe, viete, že stratila dôveru v Národnej rade a tá hlavná požiadavka, alebo jedna z hlavných požiadaviek odborárov je zastavenie transformácie. Čo sa týka transformácie, ide naozaj o vážne politické rozhodnutie a ja sám osobne, aj moji kolegovia ministri, aj poslanci, ktorí zahlasovali za zákon minulý rok v decembri, boli presvedčení, že toto je presne tá systémová zmena, po ktorej aj lekári volajú a toto je presne to ozdravenie nemocníc, ktoré Slovensko veľmi akútne potrebuje. Vzhľadom na to, že som aj politický realista a je situácia taká, aká je, požiadam vládu, aby zaujala jasné stanovisko, či dokončíme transformáciu nemocnic. Ak mi vláda odobrí mandát na dokončenie transformácie, budem pokračovať v súlade so zákonom. Ak mandát nedostanem, pripravím všetky procesy tak, aby bolo všetko pripravené na rozhodnutie vlády, ktorá vzíde po marcových predčasných voľbách. Z odborného hľadiska nie je žiadnych pochybností, že je to skutočne v súčasnosti najlepšie riešenie, ako zastaviť zadlžovanie nemocníc a zlepšiť podmienky pre lekárov, sestry a pacientov. Nemocnice už teraz sú v kolapse.
Vieme, že si pacienti do nemocníc nosia vlastné lieky, vlastný toaletný papier, vlastný príbor a pacienti vedia, o čom hovorím, keď chceme zastaviť zadlžovanie, pretože každý dlh aj v rodine je horší ako vyrovnané hospodárenie. A preto neverím, že aj lekári chcú v takýchto fungujúcich nemocniciach pracovať a chcú v takto fungujúcich nemocniciach, zle fungujúcich nemocniciach pracovať a preto potrebujeme zmenu. Takže prosím lekárov a vyzývam ich, aby zvážili svoje postoje. Pôjdem, tak ako včera som bol v Banskej Bystrici, v 2 nemocniciach, budem naďalej sám aj so svojimi kolegami presviečať lekárov, argumentovať po Slovensku, po nemocniciach. Dohodli sme sa dneska s riaditeľmi o určitom harmonograme, aby som naozaj ich presvedčil o faktoch, že tie informácie, ktoré majú, nie vždy sa zakladajú na pravde. Ďakujem pekne, nech sa páči.